kalendári je 12. september a na programe RTV Stará Pazova začínajú krátke správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s ministrom ekológie a prírodných zdrojov Azerbajdžanu s Muhtarom Babajevom a hovorili spolu aj o záujme Srbska o udržateľný rozvoj a klimatické iniciatívy, ktoré by boli prínosné v boji proti klimatickým zmenám. Špeciálnu pozornosť venovali prípravám na blížiacu sa konferenciu Spojených národov o klimatických zmenách COP29, ktorá sa v novembri bude konať v hlavnom meste Azerbajdžanu v Baku. Obaja sa zhodli v tom, že sú nevyhnutné globálne vklady do oblasti tzv. Zelenej tranzície, že treba úzko spolupracovať a vymieňať si skúsenosti, aby sa spoločne dosiahli globálne klimatické ciele a udržateľný rozvoj. Prezident Vučić prijal dnes aj šéfa delegácie Európskej únie v Srbsku Emanuela Žiofra, s ktorým hovoril o situácii na Kosove a Metochii a pri tej príležitosti pozval členské krajiny Európskej únie, aby sa urýchlene a konkrétnymi krokmi postavili proti svojej vôli Prištiny, ktorá ohrozuje bezpečnosť srbského národa a stabilitu celého regiónu. Vučić poďakoval veľvyslancovi za všetko, čo robí Európska únia, najmä v oblasti investícií, ekonomických a spoločenských integrácií a podpory našich reforiem. A ešte do tretice prezident Vučić. Srbským paraolimpionikom, ktorí na paraolimpijských hrách získali 6 medailí, odkázal, že je hrdý na ich úspech, vďaka ktorému v dobrom svetle zviditeľnili Srbsko. Poďakoval športovcom za ich snahu, silu a vytrvalosť, pretože získať medailu môžu len tí, ktorí majú nezlomnú vôľu a cieľavedomo bojujú za svoj cieľ. Paraolimpionikov prijal v prezidentských priestoroch spolu s ministrom športu Zoranom Gajičom, predsedom paraolimpijského výboru Srbska Zoranom Mičovičom a so štátnym tajomníkom na ministerstve športu Markom Kešeľom. Premiér Srbska Miloš Vučević dnes v Novom Sade otvoril veľtrh elektrických vozidiel a konferenciu venovanú elektrickým automobilom. Stretli sa tu vedúce spoločnosti z automobilového priemyslu, inovátori v oblasti nabíjania týchto aut a v oblasti infraštruktúry pre hybridné a elektrické vozidlá. Ako premiér podotkol, veľtrh neslúži len na reklamu týchto vozidiel, ale je to aj príležitosť diskutovať o všetkých veciach spojených s touto oblasťou, napríklad aj o tom, ako poisťovne budú poisťovať tieto autá. Hovorí sa tu aj o zásobách elektrickej energie, o zdraví občanov či ochrane životného prostredia. Ministerstvo obrany a vojska Srbska pri príležitosti Dňa srbskej jednoty, slobody a národnej zástavy intenzívne sa pripravuje na ukážkovú prezentáciu schopností s názvom Zástava 2024, ktorá sa bude konať v nedeľu 15. septembra na vojenskom letisku plukovník pilot Milenko Pavlovič v Batajnici. Na tomto ukážkovom cvičení prítomných bude vyše 6000 príslušníkov Ministerstva obrany a vojska Srbska, okolo 2500 kusov vojenského vybavenia a vyše 50 lietadiel. Podujatie bude prístupné verejnosti. Návštevníci budú môcť vidieť najsúčasnejšie zbrane a vojenské zariadenie a vybavenie, ktoré majú k dispozícii jednotky vojska Srbska. Pripravený bude aj letecký program vo vzduchu. Brány letiska sa otvoria o 9:30 a koniec programu bude o 15:00. Včera sa v Starej Pazove v stredisku sociálnych služieb konala tretia prednáška v rámci projektu Starajme sa a učme spolu, ktorá bola venovaná téme prípravy rodiny na prijatie užívateľia do rodinného ubytovania. Prítomní sa tu dozvedeli všetko potrebné, ako by mal prebiehať prvý kontakt medzi rodinou a užívateľom služieb. V staropazovskej obci túto službu rodinného bývania ponúka 30 humánnych ľudí a jednou z nich je aj Zorica Brestovac z Novej Pazovy, ktorá sa tomu venuje 15 rokov a pod svojou strechou ostatným ponúka posteľ, teplo, domova, stravu a všetko potrebné. Počas toľkých rokov pomohla už 28 užívateľom. Zaspomínala aj na to, ako prijala do rodinného bývania aj 93-ročnú babičku, ktorá sa práve u nej doma dožila neuveriteľného jubilea 100 rokov. Aktuálne využívajú jej služby 4 ženy. Ako Zorica povedala, je dôležité, aby poskytovatelia týchto služieb sa seba zdokonaľovali, doplňali si vedomosti, navštevovali prednášky, ktoré už roky organizuje Stredisko sociálnych služieb. Tento projekt
Podporila aj obec Stará Pazova a do priebehu je zapojený aj Červený kríž Stará Pazova. Spoločným cieľom je dosiahnuť silnejšiu sieť podpory, kvalitnejšie služby, aby boli spokojní aj poskytovatelia, aj užívatelia. Aktuálne sa prednášky organizujú každú stredu do konca roka. Včera večer v galérii Miry Brdkovej bola otvorená jubilejná 10. výstava s názvom Korene, ktorej iniciátorom bol od začiatku staropazovský akademický maliar Ján Agarský. Cieľom je na jednom mieste prezentovať aktuálne diela a tvorbu malého formátu akademických umelcov Slovákov žijúcich v Srbsku. Ako povedal odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova Marian Karavla, v tomto ročníku návštevníci môžu obdivovať 54 diel od 25 autorov, z nich 6 sú zo Starej Pazovy, Ján Stupavský, Jozef Klátik, Ján Agarský, Marian Karavla, Martina Hlodová, Miroslav Havrilov či Mirjana Devetákovičová. Čo sa týka techník, prevláda kresba, fotografia, akryl, koláž, print, digitálny print a je tu aj socha. Na jubilejnom 10. ročníku boli udelené 2 prvé rovnoprávne ceny. Porota sa rozhodla na návrh Savu Stepanova udeliť tohto roku 2 rovnoprávne ceny, lebo po prvý krát sa zjavuje socha a do budúcna by sa mali zjavovať možno aj viac sochy malého formátu, tak znamená Miroslav Havrilov, a akože jubilárna je výstava, takže rozhodli sa aj mne udeliť takú nejakú cenu za námahu v tomto projekte. Veľa mi znači, ako vojaka nagrada za robotu, ktorú sa robil pokojní časov, neviem ako opísať, ale veľa mi znači. A za čo, za aké dielo ste získali túto cenu? Aha, za sochu aj za grafike tieto, ktoré sa vyvedba v tejto soche, za tak odlučili. Z galérie je len kúsok na tržnicu a tá vo štvrtok do obeda je vždy plná ľudí a farebne pestrá. Tentoraz v predajných stánkoch dominantná bola paprika, a to najmä červená. Ceny sú tohto roku o niečo vyššie. Kilo papriky stojí od 120 do 200 dinárov, no aj napriek tomu sú predajcovia s dopytom spokojní. Podľa ich slov cena závisí od kvality a tento rok bol veľmi náročný na pestovanie. Okrem papriky sa dnes dobre predávali aj uhorky, ktorých cena sa pohybuje aktuálne okolo 100 až 250 dinárov za kilo a je to nevyhnutná zelenina na prípravu tzv. Zimnice. V Novej Pazove sa v sobotu bude konať 5. ročník folklórneho festivalu Septemberfest, ktorý organizuje mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva Nová Pazova. Zídu sa tu folklórne súbory z Bačkej Topoly, Užic, Smedereva, Starej Pazovy a domáci z Novej Pazovy. Koncert začína v sobotu o 19. hodine. Ak to počasie dovolí, bude na veľkej scéne pred základnou školou a v prípade nepriaznivého počasia sa presunie do priestorov telocvične základnej školy Rastko Nemanic Svätý Sava. Vstup je voľný a zastrešovateľom podujatia je obec Stará Pazova. Oznámenie z elektrodistribúcie: zajtra, teda 13. septembra, ostanú bez elektrickej energie užívatelia vo Vojke. V čase od 8. do 10. hodiny sa to bude týkať ulice Save Čobanoviťa číslo 20 až 50 a 21 až 45. V čase od 10.30 do 13.30 nebude elektrický prúd v ulici Bogosava Gruina. Ústav transfúzie krvi Srbska vydal súrny apel pre všetkých občanov, ktorí sú dospelí a zdraví, aby prišli darovať krv, pretože rezervy sú veľmi nízke. Ako zverejnili, aktuálne majú k dispozícii len 1 až 1,5 rezervy denne, čo je veľmi málo, a chýbajú im zásoby všetkých krvných skupín, najmä tie s RH negatívnym faktorom. Najbližšie sa akcia darovania krvi v staropazovskej obci bude konať 15. septembra v Nových Bánovciach pred základnou školou a bude to od 9. do 13. hodiny v zaparkovanom transfúznom vozidle. Všetci zdraví vo veku od 18 do 65 rokov sú vyzvaní, aby zareagovali na túto výzvu. V Starých Bánovciach sa počas víkendu bude konať 13. medzinárodný turnaj Priateľstvo Staré Bánovce 2024, kde sa zíde okolo 1000 detí zo Srbska, Republiky Srbskej, Macedónska a špeciálne hostia z Kosova a Metochie zo školy futbalu. Turnaj sa uskutoční na terénoch Technoplast Arény, kde je prírodná tráva.
Účastníci budú podelení do 50 skupín a rozdelení aj do 4 generácií podľa roku narodenia od 2014 do 2017. Z toho dôvodu bude v každej generácii vyhlásené prvé miesto. Turnaj organizuje škola futbalu Vojvodina zo Starých Bánoviec na čele so Slobodanom Grabovicom, ktorá tohto roku oslavuje 14 rokov od vzniku a založená bola 21. septembra, kedy sa v Starých Bánovciach oslavuje tzv. Malá gospojina. Zo staropazovskej obce sa tu zúčastnia kluby FK Dunaj, Omladina, Ciednota, Atletico Plus a El Magico. Generálnym zastrešovateľom je obec Stará Pazova. V piatok budeme potrebovať dážniky. Meteorológovia ohlasujú ochladenie, oblačnosť so slabším dažďom počas väčšej časti dňa. Teploty len od 9 pod 16 stupňov a mierny vietor zo západu. A tradične na záver dve mená vo Vojvodine. Meniny dnes oslavuje Dobroslava, zajtra Ctibor. Štvrtkové správy končia. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.